V Novom meste bolo aj uplynulé dni rušno. Všetko podstatné sa dozviete, ak aj naďalej zostanete s televíziou Bratislava. Navštívime tržnicu na Trnavskom mýte, ktorá ožila Veľkou nocou. Pôjdeme aj za seniormi do denného centra na Športovej a pridáme tiež reportáž z country bálu na Vajnorskej. Želám vám príjemné sledovanie. Veľká noc aj tento rok zavítala do novomestskej tržnice. Ako inak, pod taktovkou šikovných senioriek z denných centier napiekli koláče a postarali sa aj o tradičné veľkonočné dekorácie. Páni sa zasa mohli priučiť, ako sa pletie korbáč. Dámy a páni, želáme krásny veľkonočný pondelok, krásny sviatok. A dnes to bude, aj keď sme v tržnici, o šibákoch, vajíčkach, o šúpoli, o koláčikoch a možno aj o niečom viac. Poďme na to, poďme zažiť spolu veselú veľkú noc. Dámy, želám naozaj krásny sviatočný veľkonočný deň a musím prezradiť, že v jednej ruke mám mikrofón, v druhej koláčik. Bo ste ma ponúkli tými fantastickými koláčikmi taký veľkonočný recept. O, tak to je tajomstvo kuchyne, nebudeme prezrázať. Ale tak som myslel, že len či takéto fantastické koláčiky pečiete len na Veľkú noc alebo po celý rok? Takéto koláčiky sa pečú aj po celý rok. Ináč z nášho denného centra sme vydali knižvočku recepty babičiek z denného centra na Športovej. Takže je to aj odtiaľ čerpané. Madám, aj pre vás tá Veľká noc, trošku je to pečenie také slávnostnejšie, že ja viem, dámy vždy do toho pečenia dávajú lásku, ale že trošku viac lásky, keď je tá Veľká noc. Viete čo, ja nepečem veľa, ale celý rok niečo vždy pečem. Tuto som mala dneska rumové rezy a ty boli vynikajúce, naši moje vnúčky a syn to má veľmi rád. A hneď som to tu predala aj. Vás oslovím, majstre, pretože vy čo predvádzate s rukami, to je jedna veľká symfónia. Koľko rokov sa už tým korbačikom venujete? 50, 60. Neviem. Táto tradícia, čo myslíte, vedia aj teraz tí mladí chalani, keby našli tú vrbu alebo niečo, vedeli by upliecť takýto korbač? No, za prvé problém je nájsť vrbu v Bratislave. A za druhé, treba si prečítať Boženu Nemcovú. Ona, keď bola na Slovensku, tak tento zvyk popisovala, že aký je. Proste, že ako tie dievčatá, že keby ich neprišiel niekto vyšívať, tak to by bol amen. A že koľko vajíčok komu dávali, lebo to bola hodnota vajíčka. Ten vyvolený dostal najviac. A vidíte, teraz keď sme pri tej šibačke, však stále je to šibačke, musíme prezradiť, že Božena Nemcová je spisovateľka, aby aj tí mladí vedeli, ktorí nevedia. A jedna vec, majstre. Vravíte, že 50 rokov to už pletiete. Máte jeden korbáč 50 rokov, taký ten obľúbený, alebo každú šibačku si upletiete nový? Lebo napríklad ja stále nosím 30 rokov ten istý korbáč. Nie, ja to vlastne všetko rozdám, tak mne nič neostane na konci, viete. Pani Vierka, aj vám krásny sviatočný deň, samozrejme želáme. No, skvelé pagačiky, už sme to mali možnosť ochutnať. Teraz si diváci budú myslieť, že ja len jem a nepracujem, ale no to sa patrí ochutnať. A zrejme k tomu vínečku, lebo šibačka je o tom vínečku. Zrejme k tomu vínečku to dobre padne. To sú pagačiky, ktoré chutia deťom, mužom aj ženám, lebo sú lahodné, robia sa veľmi ľahko, upeče ich každý. Pre vás tá Veľká noc, tiež veľký sviatok, veľké tradície, dodržiavate to zrejme doma? Áno, dodržiavame. Od najmenších detí až po tých dospelých, lebo Veľká noc bez tradícií nie je Veľkou nocou. Dobrý deň, prajem, madám, dnes je to o umení. Koláčiky sú umenie, korbače sú umenie, ale naozaj tieto vajíčka,
na nich palička, vidíte, aj sa mi to rimuje. To je ťažké umenie, vy ste sa to kde naučili? Ja som, začala paličkovať ešte v roku 1974. Na Donovaloch mi jedna pani ukázala, že ako sa to, vôbec ako sa držia paličky. A teraz máme rok 2000, koľko? 16? No tak už 40 rokov paličkujem a takmer každý deň. Pozrite, aký tenučký materiál je potrebný na tie vajíčka. Z takéhoto materiálu potom dám na to vajíčko, upevním. Veľkonočné, áno. Je to naozaj nádherné. No vidíte, vy ste sa to naučili na Donovaloch. A čo, či už vaša dcerka alebo vnúčka, posunuli ste to ďalej? Áno, samozrejme. My sme folkloristky, s dcerkou aj máme folklórny súbor a tak musia ovládať aj takéto práce folklórne. Aj dcerka, aj vnúčka paličkujú. A ešte mi prezrate, že koľko tých vajíčok rozdáte tým šibačom na tú Veľkú noc? Rozdám, keď niekto príde, tak darujem. A veľmi si to opatrujú. Keď prídem niekedy počase k ním, ešte stále to vajíčko je u nich. Musím prezradiť, madam, že aj keď sneh už vonku dobre, že není, ten váš koláčik sa mi rozplynul na jazyku ako sneh. Prezradíte recept? Viete čo, my sme vydali knižku v našom klube a tam ten recept je. Je veľmi jednoduchý a vy hovoríte, že fantastický, že? Tak ale aby diváci nemuseli čítať knižke, prezradte, lebo to je naozaj nebo v ústach. Kompletný recept, to je zdlhavé rozprávanie. A viete čo, máte pravdu, šéf-kuchár musí mať svoje tajomstvá. Pre vás tá Veľká noc, je to o pečení, o varení, alebo aj o tej radosti, z radosti toho sviatku. Áno, radosti s rodinou, užiť si trošku. Ale o varení a pečení určite, veď keď tá rodina príde, čím ich nakrmím, nie? Dobrý deň aj vám želáme, no krásne babiky zo Šupolia. No ja sa vám priznám, že naposledy som to videl v sekretárii mojej babičky, ale vidím, že toto umenie, toto naozaj ťažké slovenské umenie pretrváva a mám z toho veľkú radosť. No viete čo, pretrváva, hej? Pretože mladí sa to učiť nechcú, pretože je problém si zohnať Šupolie. Musia si ho ísť natrhať, ale oni by ho cez internet chceli kúpiť. My už sme generácia a ja už mám dosť rokov a už končím 4 roky a stále chcem pokračovať, pretože naozaj na celom svete sa toto nevyrába. To je typicky slovenská výroba. Ja neviem, možno, že by bolo treba v školách, aby znova začali deti učiť narábať s rukami, s cvernou a s prírodným materiálom. Je to naozaj krásne, vidím aj tie veľkonočné motívy, vianočku drží slečna, tam ponúka chlebík, husička tam je, áno, vajíčka, naozaj nádherné, dá sa aj šibak spraviť zo Šupolia? Zo Šupolia nie, šibák by nebol, to len z brezy alebo z tohto, z prúťa nejakého, to nie, a to by musel byť chlap. Ja robím teda ženy viacej, ja neviem, nejak viacej tí ženy sa páčia ako chlapi, keď sa robia z toho, ale viete čo, takto robíme, je to, ten názov to má Slovenská dedina od jary do jesene, ako sa niekedy robilo, hej, na poliach. Máte tu, napríklad, niekedy sa drevo nosilo, hej, takto. Niekedy sa cepy, vidíte, slama, cepy, seno, všetko je to z prírodného materiálu, naozaj. Takže chceme ukázať aj mladým, že takto niekedy to bolo. Ja viem, že sa to nevráti, ale možno, že sa to aj vráti, čo vieme. Tak viete, čo vám želáme, madam, na záver? Na šibačku veľa vody a vám osobne orlí zrak a pevné rúčky. Nech takéto krásne veci robiť aj ďalej. Ďakujem vám veľmi pekne, no dúfam, že ešte rok, dva to potiahnem. Sárka, no ty si tu jediné krásne mladé dievča. Ako sa ti dneska pomáha, lebo toľko koláčikov si predala, že asi máš najviac zarobené? No dobre sa mi predáva. A včera sme piekli s mojou babinkou. A teraz prezraď, že čo ste piekli? Koláč, jablkovo-čokoládovo-orechový a tento perník.
ten za chvíľu ochutnám, lebo si ma krásne ponúkla. Ďakujem už dopredu veľmi pekne. Cárka, Veľká noc. Tešíš sa, že tí chalani ťa prídu vyšíbať, vodou ťa oblejú a že im ponúkneš takéto chutné a krásne koláčiky? Áno. Dámy a páni, a hlavne začneme dámami. Milé dámy, želám vám veľa vody a chlapom veľa tiež robí sa to z vody a hlavne nech zažijete príjemnú a veselú Veľkú noc. Všetko dobre, priatelia. Miro Mihalík, Televízia Bratislava. Z tržnice sa teraz presunieme na Športovú ulicu do denného centra pre seniorov. Medzi jeho členmi sa nachádza mnoho bývalých pedagógov. Aj preto si spoločne uctili pamiatku Jana Amosa Komenského a v miernom predstihu oslávili Deň učiteľov. Navštívili ich aj deti zo základnej školy na Českej ulici a seniorov potešili svojim spevom. Ja som chcela vždycky byť učiteľka od decka alebo predavačka v papierníctve. To bola taká druhá moja túžba, lebo tam tiež boli zošity a také. A stále som učila, potom som mala také obdobie, že som sa dostala na školský odbor robiť na inšpekčnom oddelení, ale zase to bola škola. Takže je mi to také prisúdené povolanie, nechcela by som byť ničím iným v ďalšom živote. Spomínam si veľmi rád, pretože tie prvé decka, ktoré som mal, ja som nastúpil 25. augusta 1960, nezdržujem tým, že? Do malotriednej slovenskej školy v Gabčíkove. Tam som bol 4 roky, medzi tým 2 roky vojna. A také zlaté deti som nikdy nemal. Ja som končil potom ako vodič trolejbusu. A môžem aj príčinu povedať? No, pretože som bol, čím som bol, aj som, ja do truhly pôjdem bez výmeny kabáta. No, a tak bolo to trošku tedy také moc echt, takže niektorí takí nepoddajní, ak ja, sa nedostali naspäť do školy. Bola to radosná práca, neviem, ale keď som odišla už ako dôchodkyňa, tak som si povedala, že tuším, stačilo. Začali sa objavovať také iné typy detí nejaké. Keď aj niečo bolo treba riešiť akože výchovného, tak keď človek zvolil správne slova a pôsobil na to dieťa, tak bývalo to dosť často úspešné, keď ešte aj s rodičmi bola komunikácia. Ale potom ma začalo odradzovať také, že ako keby ste do skla hovorili. Vypočul, svoje si pomyslel. A ešte keď to zakontrovali rodičia, ktorí ho obhajovali, tak to ma odradilo a už by som potom, tak som si povedala dosť. To, ja chcem tie pekné spomienky, nie to, čo je zlé. Je to veľmi ťažká robota. To, kto to nepozná, tak to nevie ohodnotiť. Si myslí, že pán učiteľ príde do školy, pobaví sa s detičkami, trošku sa pojeduje a padne a ide domov. Takže takto to nie je. Ja som učila na prvom stupni, prvý až piatý ročník, potom neskôr sa to už ako skorigovalo na prvý, štvrtý ročník, ale učila som aj na druhom stupni výtvarnú výchovu, telesnú výchovu, ruský jazyk, a čo prišlo?
Aj na Spartakiade sme boli s detičkami, sme nacvičovali a tak. A veľmi, veľmi dobre si spomínam, mala som tú svoju prácu. Veľmi, veľmi rada. Čo by ste vy zaželali svojim pani učiteľkám ich k sviatku? No, musím povedať, že my máme veľmi dobrú triednu, lebo niekedy aj kričí, ale veľmi je úprimná a mám ju rada. Ja by som jej poželala všetko najlepšie a aby tak veľmi nepovlívali, aby bola šťastná. Ja by som tiež pogratulovala všetko najlepšie a aby veľmi dobre učila a aby tiež, aby deti poslúchali ju. Pani učiteľka, toto sú vaše žiačky a veľmi pekne sa o vás vyjadrovali. Aký je ten vzťah medzi vami? Veľmi dobrý, dodávajú mi veľa energie, veselé sú, spievajú, na flautičke hrajú, recitujú, hrajú vo filmoch, všelikde, takže veľmi aktívne dievčatka. Čo je na tom povolaní najkrajšie a možno aj najťažšie? No najťažšie je, že človek dáva zo seba veľa, ale zase dostáva. Dostáva tú lásku, dostáva tú energiu, dostáva dobrú náladu. Vždy je sranda, zasmejeme sa, že? Takže fajn. Dnes ste prišli zaspievať novomestským seniorom. Je dôležité, aby sa deti stretávali so staršími ľuďmi? Áno, je to dôležité, pretože niektoré deti už povedzme nemajú starých rodičov a takto môžu nadviazať také priateľstvá, starší človek a dieťa. Je to veľmi pekný vzťah, no a raz aj oni budú veľké a možno budú babičky. Ja si myslím, že to je veľké plus, pretože tá medzigeneračné stretnutie veľmi, veľmi kladne pôsobí tak na nás ako seniorov, ale si myslím, že aj na tie detičky. Prajem týmto kolegom veľa, veľa vytrvalosti a hlavne pevné zdravie a aby sa dočkali, že i legislatíva, čo sa bude týkať žiakov, toto bude riešiť, aby učiteľ nebol, čo ja viem, nejaké, že ho môžu to tam žiaci zahnať do kúta. Dobré zdravie, dobrú náladu, starosti nechať pred dverami triedy, prísť do triedy. Deti nepotrebujú utrapenú učiteľku nejakú so starostiami, takže tak by som. Silvia Šeptáková, Televízia Bratislava. Výborná hudba, kvalitné tanečné výkony a najmä skvelá nálada. To všetko určite ku country zábave patrí. Prenesme sa teraz na slávnu Route 66, alebo ak chcete, na Vajnorskú.
Dámy a páni, dobrý večer z country a western salónu. Ako vidíte, klobúk mám, bundu mám, už mi chýba len motorka. Tak rýchlo si ju idem zohnať, aby sme sa vydali po tej slávnej ceste, ktorá má v sebe dve šesky. Poďme na to, priatelia. Želám krásny country a western večer. Napokon však, ty si ho zorganizoval, si organizátor. Ale musím prezrať, že ja som na úvod mal klobúk na hlave, som si ho vymenil za šiltovku. Ty si uvádzal s klobúkom, ty zas klobúk nemáš. Lebo aby sme ho nestratili, lebo dneska pôjdeme po tej slávnej ceste, po tej 66-ke. Ale to, že nemáš klobúk na hlave dnes večer, i keď sme na Country and Western salóne, je úplne v poriadku, pretože sme v štýle Route 66, teda taká legendárna americká cesta, ktorá spájala Chicago až s Tichým oceánom v Severnej Amerike. No a na tej ceste možno stretnúť hocikoho. Motorkárov so šiltovkami, kaubojov s westernovými klobúkmi, takže dnes je tu naozaj taká veľká všechuť toho, ako sú ľudia oblečení, a myslím si, že to je dobre. A ja osobne som veľmi rád, že takéto myšlienky Country and Western salónu našli v stredisku kultúry na Vajnorskej ulici obrovské pochopenie a spoločne sa nám podarilo zorganizovať takú veľce fajn a príjemnú akciu. Na tej slavnej to Road 66, niekedy si sa tam previezol, alebo stále platíš? Najďalej sme my dvaja boli v Mexiku a pod Mexikom my si myslíme Trnávku. No, ja len by som spomenul tú slávnu americkú pesničku I never been in Nashville. Nikdy som nebol v Nashville a nikdy som ani nebol v Amerike a nikdy som ani nebol zvlášť na Route 66. Možno po dnešnom večeri by som sa tam rád pozrel na túto legendárnu cestu. Ovšem, keby sme to zobrali v bratislavských pomeroch, tak samozrejme som bol, lebo Mexiko, Trnávka, Bratislava, to je naše. A ešte záverečná, bo moja tradičná otázka, že aj na tejto slavnej ceste je ťažké byť múdrym a zároveň vtipným. Na dnes večer musíme byť iba vtipný. Dnes večer nikto nemusí byť múdry, pretože sa bavíme a to je to najpodstatnejšie. Zuzka, samozrejme, krásny večer. Trošku sme vás museli dať nabok, práve sa bavia dospelí. Vy už to svoje číslo máte za sebou. Nemyslím, ty, že má svoje číslo za sebou, deti majú číslo za sebou. Zuzka, country tance, podľa teba nemala by sa to niekedy učiť aj v tých tanečných školách? Lebo čo si pamätám, že čo sme chodili do tanečnej, tam country tance neboli. A je to veľmi zaujímavé. Tak country tance určite, lebo je to spojené s tým, jak sa vysťahovali z Európy tí obyvateľ, keď sa objavila Amerika, tak všetko to z tej Európy si doniesli do tej Ameriky. Takže ten základ je samozrejme doma, máme to my doma a to, čo ich učím, ja sa trochu špecializujem na ten step, americký step a írsky step a je tam strašne veľa z nášho folklóru, takže ja si myslím, že sme doma a keď to obohatíme ešte tým našim srdiečkom a keď tí dieťa do toho to dajú, tak myslím, že je to na správnom mieste. Určite, lebo srdiečko má aj slečná, ktorú držíš, fešanda, a už si ho zakryla, ale už to pán kameraman videl. Prečo si sa ty rozhodla, že tancovať tieto country tance? Neviem. Ale tak nikto ťa, však ťa nikto nemáš tú reťaz, akú mali tí černoši niekedy na nohe, tak sama si sa rozhodla, tak prečo? Lebo. Aj to je odpoveď. No vidím, že ty máš na tričku korčule, dá sa tancovať v korčulách country tanec? Nie. Prečo? Lebo sa to šmíka. To je krásna odpoveď. A aké boty používate? Lebo ja som si všimol, že vy máte také tie stepovacie boty. To sú také trošku zvláštne, že? Áno, to sú stepky. Tak sa to volá stepky? No. Človek sa učí celý život. Dneska je to o tej 66, o tej diaľnici. A čo, ty si len polovičku prešiel, že máš 33 na tričku? No. Keď sme pri tej diaľnici, chcel by si ju niekedy tú Road 66 prejsť celú takto na motorke? Áno, chcel. Teraz sa venuješ tomu tancu. Teba čo nalakalo na ten tanec?
No, aj môj brat 3 roky tancoval a potom aj mňa to lákalo, takže som išiel do toho. No to je super, dneska ste tu krásne tancovali, ja už som s vami robil rozhovor, alebo už som vás videl viackrát, ale nielen v Bratislave určite tancujete, že kde ste pochodili všade po Slovensku, alebo keď ste boli niekde vo svete, mi prezrať, že kde ste boli? Ako stanečnej? Áno. Boli sme v Rači, v Moste pri Bratislave. San Francisco? Nie. Yeah. Amerika? V celom svete. Tak teraz neviem, či Zuzka žartuje, boli sa aj v Amerike, aj v Austrálii? Nie, nie, neboli. Tak ja ti želám, aby ste sa tak o rok tam dostali, lebo naozaj tancujete perfektne a nech vás vidia aj tí Američania, aj tí protinosti, že ste skvelí. Áno. Slečna, trošku vás pri robote vyrušíme. Mladá pani zatiaľ prepáči na tú chvíľočku, no krásne, nádherný ornament. Aká je to technika, s ktorou pracujete? Ďakujem za pochvalu. Je to tetovanie henou. Je to tradičné indické tetovanie. Venujem sa tomu asi 2 roky a podstata je tá, že je to čisto prírodná farba bez chemikálií, ktorá vydrží 1 až 2 týždne. Takže je to pre takých nerozhodných, ktorí nechcú riadne tetovanie, ale chcú byť ozdobený aspoň na chvíľu. Vám to koľko vydrží? Vydrží to tie 2 týždne na ruke, mladá pani? A krásny ornament ste si vybrali, alebo krásny obrazok? Povedala som, že nechám to na ňu, takže je to prvýkrát, tak dúfam, že to vydrží, budem sa snažiť. Ale to nebudete môcť ani riad umývať, nič. Ale tak trošku možno. Mám umývačku. Ale mňa vždy najviac tetovanie, čo ma zaujalo, bol traktor vyorávajúci zemiaky. To by si dokázali nakresliť na ruku? Nikdy som takúto požiadavku zatiaľ nemala, ale podľa predlohy čokoľvek. Absolútne čokoľvek podľa predlohy. Tak viete čo, ja na chvíľočku sa vzdialím, nakreslím ten traktor, ako vyoráva zemiaky a potom to skúsime, dobre? Bez problémov, ale na tvár. Super. Tak sme dohodnutí. A tebe samozrejme želám krásny večer. Za pánom kameramanom prebiehajú spoločenské tance. Pálko učí spoločenské tance, ale ty to country máš asi maličko a hlavne nohách, že už sa nič učiť nemusíš. No v podstate nie, lebo chodím na country už od mladého veku, ako na tábori do Námeste nad Oslavou, kde sme mali pretancovanie pravidelne, takže to bolo pre nás jednoduché a v podstate je to veľmi jednoduchý ľudový tanec, len po americky, nie po slovensky. Ale dneska vidím, že ste stôl same baby. Babská jazda na tej slavnej Row 66. No, dneska máme dámskú jazdu, lebo chodíme pravidelne s partnermi do zrkadlového haja, ale tunak sme si to vyskúšali bez partnerov. A veselo. Keď sme pritom v tej Amerike na tej slavnej ceste, si už niekedy bola, alebo viem, že si pochodila ku sveta? V Amerike ešte nie, zatiaľ len v Anglicku, ale tam som si tiež vyskúšala country, ale americké možno sa podarí do budúcnosti. A ešte samozrejme tá posledná záverečná otázka, ako sa bavíte, dámy? No fantasticky, myslím, že muzika je výborná a viac nám netreba. Tak čo poviete, priatelia, bola to skvelá jazda. Napokon, máme tu jar, ide leto, tak si hlavne tieto 2 mesiace užite v country štýle, všetko dobré. Nech sa vám darí. Miro Mihalík, Televízia Bratislava. Veríme, že ste sa v našej spoločnosti cítili príjemne a že si reláciu Týždeň v Novom meste pozriete aj na budúce. Pripravujeme pre vás ďalšie zaujímavé témy. Dovidenia.